17-ročný Miro, vedľa neho skúsený inštruktor. Najskôr som začal ja trošku pribrzďovať a potom som už cítil, že aj žiak má nohu na tej brzde. A takto to vyzeralo pár sekúnd po tom, čo sa pozerali z očí v oči niekoľkotonovému kolosu. Dvojka na doraz. Žiadny krik ani panika, no žiak autoškoly priznáva, že neskôr mal aj slabšiu chvíľku. Keď som prišiel domov, to som si pomyslel, že čo sa mohlo stať, že sme mohli mať čelnú zrážku. Podobné situácie sa nám stávajú pomaly každý deň, ale tuto by som hodnotil, že je to taký extrém už. O tom, ako sa skúsení vodiči niekedy správajú k začiatočníkom, môžu v autoškolách písať už romány. Arogancia, bezohľadnosť, nebezpečné manévre, aj vytrubovanie. Tvária sa, ako keby sa narodili s volantom v ruke aj s vodickým. Podľa zákona vodiči majú byť ohľaduplní k výcvikovým vozidlám. Večne sa ale za niečím naháňame a toto je výsledok. Správa zľava preskočiť za každých okolností pred autoškolu. Pritom každý z nás si tým musel prejsť od stresu pri prvých jazdách až po trénovanie prejazdu križovatkami v reálnej premávke. Presne podľa príslovia zabudol vôľ, že teleťom bol. Iróniou je, že viacerí dlhoroční vodiči ukazujú žiakom a inštruktorom neslušné gestá, nadávajú im, ako to jazdia, a pritom sami šoférujú tak, ako keby na niektorých lekciách v autoškole chýbali. Marek Vnenčák, televízia Markíza. 2 roky jezdím bez nehod, s větrem se honím o závod. Na moje obutí je spolehnutí a motor má vždy správný chod. Asfalt mi šumí pod koly, kličkuji mezi výmoly. Řídím se jako drak, však vždycky jen tak, jak předpisy mi dovolí.